Čavo všetkým. Združuje ma tu traktor. Idem sa previesť konečne. Má byť dneska teplo. Posledný deň. Potom sa má ochladiť, tak to idem trošku využiť. No čo sa to dneska traktory rozhodli, že ma idú blokovať? Vyzerá to tak, že hej? No, a som pred nimi. Idem smerom na Ružomberok, lebo to tu je také zatres trošku. Chodiť smerom niekde hore. Myslím, čo sa týka teploty. 14 stupňov mi ukazuje pekných, to je celkom príjemné. Tak som si povedal, že dnes to využijem. Jo, ako to tento odbočuje zas. Dievka určite. Nie, ujo. No, nevadí. No, dievka, by som ťa zobral, ale nemám prilbu. Neviem, či by šla. Ty mala ísť na motorku. No. Inak sranda, toto ma nikdy nenapadlo, tak? Keby som tak stopárke zastavil, že no? Hýbaj, ja ťa odveziem. By som musel prilbu so sebou voziť. Tak kde ide? Tu sa nedá odbočiť. Zabudol smerovku, aha. A ja sa bojím na motorke koľkokrát, že zabudnem, aha. A on zabudol tiež na aute. Nevadí. Dosť to milí ináč. Auto je ešte auto, ale motorka je na figu, keď má smerovku, zabudne ju a on si... No, je to také blbé, nebezpečné. Preto sa snažím na to dávať pozor. A toto je taká zaujímavá cesta tu na, lebo je furt zúžená. Takže tu furt musíte dávať pozor. Tak na motorke až tak nie, to sa nejako človek pretlačí, hej. Ale vidíte tu na, hej, musíte dávať prednosť oproti autám. Ono ešte ich tu zatiaľ nejazdí toľko veľa. Hej, zatiaľ je to také, že super a ja vidím až skoro na koniec cesty, že nič nejde, takže paráda. Ale každú chvíľu je to také zúžené. Takže keby šlo, tak by som mal tu na zastaviť, lebo aha, tu je to úzké, no. Tu by bol problém. Zajímavá cesta však? Taká no, ale pekná. 30-ka. Malinký. No a teraz hop. No presne, ako keby na nejaký doraz som dosadol. Že ma to zhúpne také buch. Také tvrdé buch. Neviem, či je to možné. Alebo nie. Ale tak to je. No, pekne to tu je však. Ja som vedel, že mám ísť. Krasuje. Dobre, ide asi zákaz. To všetko predpokladám, ale ide sa pozrieť tým strany. Ako mám hore tú fónu, tak zrazu všetko počujem. Že okrem dopravnej obsluhy, takže tu sa nedá ísť. Takže len tu, aha, takto. No, odtiaľ to je to tiež krásne. Vidíme, idem to teraz takto prejsť dokola. Tuto volá čo varia. Joj, paráda. Ono sa to dá prejsť peši, sa mi zdá po tejto hrádzi. Ale asi autom, či motorkou nie. Veď, nejdem šaškovať, ja sa tam otočím na konci. Aké ryby? Čo ti dáva? Jako stoja sranda. Ryby, čo neplávajú, sranda. Aha, no jasné, tu sa nedá prejsť na motorke. Asi ťažko, ale dobre to tu vyzerá pekne.
Som si myslel iba ja, že chodím bez smeroviek. Ale vidím, že nie som sám. Pekné je to tu naozaj. Tu sa oplatí prísť, pozrieť. Mám si dole plexi, lebo normálne ho neviem otvoriť. Tomu to prdí viacej ako mne. A 42 sekúnd, toto už je pozitívne. No, tak takto sa ide cez Ružomberok v piatok. No, vy sa nabúrajte. Jaj, hore sú policajti, to tak vyzerá. Som ich asi zbadal. No nič, tak idem pekne 50. Či sa vám to páči, alebo nie. Pôjdem viac. Haha, to preto všetci idú tak pekne. Človek si to normálne vychutnáva. Takéto pekné počasie, prázdne cesty. No čo ja viac si môžem želať? Už asi nič. Čo sa motorky týka. Luxus. Vám ukážem. Tu som mal také dotazy, že či mi trase so skútrom, keď je naštartovaný na stojane. Ale ja poviem pravdu, ja som si to uvedomil, keď som nad tým rozmýšľal, že ja nejako ani neštartujem mu na tom stojane, takže ja ani poriadne neviem, či myslím trase. Takže idem tuto na zastávku, aby som vám to ukázal. Dúfam, že ma tu nikto nezbije, že stojím na zastávke, ale asi nie. No. Takže som ešte pred zastávkou, nie? Takže ja ho normálne vypnem, hej. Vypnem. A dám ho na centrálny stojan. Na veľký. Hej, takto. Ty kokšok sa mi stalo, že ju podobné. No, a idem mu naštartovať, hej. Takže na stojane chytíme, naštartujem, no. Tak čo, trase s ňou? Tak dačo trase, hej, toto, aha, trase. Ale to trase furt značku. Čiže to trase trošku. Plexi trase. Toto vidno, hej, že trase s týmto, ale to je ten môj stojan, takže to neberte nejak do úvahy. Ale trase, aha, aj týmto. Tak to nie trase. Hej. Ja viem. Tak to s ňou nie trase vôbec. A s týmto kufrom trase. To aj cítiť. Hej, s kufrom trase. Vzadu s tou značkou trase. No a už asi cítim a s týmto trošku. Aj to cítiť normálne v rukách, že to trase. A so zrkadlami, aha. Ale neviem, či to je nejaké, že to nesmie, alebo čo, neviem. Ja si myslím, že to je normál. Ja už takto neštartujem nikdy, hej. Takže ak trase, tak trase trošku. A to asi má na tom voľnobehu triasť. Ja už štartujem vždycky v zásade takto. Že na nej sedím. Hej. Takže ja ho aj na ten centrálny stojan nejako dávam len vtedy, keď ju odparkujem. No alebo keby som šiel, ja neviem, na ESA, keď ju niekde dlhšie nehávam. Aby mi z toho bočného nespadla náhodou, hej, to len kvôli tomu. Ale inak ja už štartujem tak, že si na ňu sadnem a vtedy ju naštartujem, takže... A nemám pocit, ešte to som mohol skúsiť, no, nemám pocit, že keď na nej sedím, že by nejako triaslo. Ako jasné, že trošku ten voľnobeh je iný, ako keď takto idem, hej. Tak myslím si, že trošku s ňou má triasť, ale zase nie nejakú moc. Ak by nejako extrémne s ňou triaslo, tak tam asi bude problém. Ja neviem, možno vremení tam vzadu, lebo tam odtiaľ idú tie vibrácie, hej. Jaj, normálne chce to. Sa mi to až nechce ísť odložiť motorku. Čo už, no. Bol čas sa ísť povoziť. Je čas to ísť aj odstaviť.
No je tu dozald, hej. Vidno, že je tu dozald. Ale je aj vidno, že toto sú všetko domáci. Pekne vrčal. Toho bolo počuť. To som musel vidieť, aj keby som nechcel. No, keď človek chytí takéto zelené vlny, až je to taká radosť. Až na túto, no, ale inak super. Takže tak, no. Dneska to bolo také zaujímavé. Aha, zase som stal na červenej, som si to neuvedomil. Ale keď to v rukách držím, tak to sa netrase, proste to není cítiť, že by to nejak triaslo. Som si to neuvedomil. Takže asi tak by to malo byť. Ak vám to moc trase, ale to podľa mňa, keď ste normálne, že sedíte na nej, tak vám to nemôže triasť. To jednoducho trasie len na tom stojane. Takže asi tak. Trošku sme to otestovali, či ma trasie alebo nie. Trošku áno. Ale to je podľa mňa normál. Môžete aj ostatné vyskúšať, čo máte Forzy, či vám to trase. Ale ja si myslím, že každý skútik bude na tom stojane triasť, lebo to už záleží aj od toho, ako to funguje. Takže tak, asi tak to zhodnotím.